Pista. Hádže tak sviňak, ty kokso. Toto je proč taká speedová rýchlosť? Ty kokos. Taký nesvůj jsem byl, no. Dlouho jsem v ní neseděl. Ahojte. Idem dneska pozrieť na Súložku. Aj keď som chcel ísť na hrad, ale je to severozápad. Sem tam do toho Severvice sa primíša. Takže to by sa nedalo dobre odštartovať. Už minule, keď som byl, tak severozápad za západem. A bylo to také skákajúce, jak ste mohli vidieť ve videu, ale takisto nevyšla predpoveď, lebo predpoveď hlásila nejaké 3, možno 4 metre za sekundu a 6-7 nárazový a na Súložke je 1,5 až 2 metre za sekundu. A s tým, že nebral som ani kokonovú sedačku, ale idem sa aspoň popúšťať. Trošku však je venku krásne. Je nádherne. A takisto v tej sedačke bez kokonu a som strašne dlho nasedel, takže idem si to tak zopáknuť. Tak sa ozvem až hore na kopci, pomaly si kráčam a tak čaute za to. No a sme v cíli. Chlapci sa chystajú. Nazdar. Áno. Usmeje sa budeš na YouTube, keď robím video. Hej, skúšam a zbalím dole a pôjdem. Počkáš, tak si natočím start. Pohode. No nic, ideme na to. Ty vole, divné.
stav. Hádže tak sviňa, ty kokso. Kokso. Vôbec není kliďano, píďano, toto. Ty kokso, toto je proč taká speedová rýchlosť? Ty kokos, toto je iná rýchlosť, ty brďo. Ja nejsem zvyklý na tú sedačku. Dobre, dáme to dole. Ty kokso. No, zaujímavé, ty brďo. Normálne som sa divne cítil v tej sedačke. Úplne iné pohyby treba dať do toho zatáčania. Proste taký nesvůj jsem byl, no. Dlho jsem v ní neseděl. Není to tak do kokonu, že sa natáhnem a... Nevadí, dál jsem, dobre bylo. Dobre, idem to zabaliť a zase příště, čaute.